Dobrý deň, pri telefóne. Chcem sa informovať, prosím vás, pred nejakým časom mi prišla z nejakého súkromného čísla SMS-ka, že žiadam o vyšetrenie na COVID. Čo som o nič nežiadala. Ja som volala pred nejakým časom s nejakou vašou kolegyňou, s tým, že vravela, že keď som 10 dní v karanténe, že už vlastne... Dobre. Dobre. Dobrý pri telefóne. Chcem sa informovať, prosím vás, pred nejakým časom som dostala z nejakého súkromného čísla SMS-ku, že si žiadam o vyšetrenie na COVID. Len ja som o nič nežiadala. Už som volala s nejakou vašou kolegyňou s tým, že sa ma pýtala, že koľko dní som v karanténe. Tak som mi vravela, že už nejakých 10 dní, to bolo 11.10., odkedy som bola, s tým, že vlastne už povedala, že karanténa mi končí, takže už vlastne môžem ísť aj do práce, aj všetko. Dostali ste pozvánku na COVID test? Áno, ale cez nejaké súkromné číslo. To bolo, neviem, či to je od vás poslané, alebo či to bolo, neviem. To vám netuším. Boli ste pozitívna s niekým? V kontakte s niekým? No, toto práve, že neviem. Netvrdili, že vraj som bola s niekým pozitívnym v kontakte v práci. Ale ja o tom neviem, ani mi nepovedali, že o koho ide. A nariadili vám karanténu? Nariadili mi karanténu s tým, že mám ísť na test. Ja som test odmietla, iba test krvou som povedala, že podstúpim. No a kolegyňa? Áno. Podstúpite čo? Krvný test. Iba krvný test? Áno, áno. No a teraz čo s vami? No mne povedala kolegyňa, že keď som 10. deň v karanténe, že a nemám žiadne príznaky, že môžem ísť normálne do roboty, tak sa informujem u vás, či to teda platí, alebo ako to je. No a teraz čo s tým COVID testom? No nie. Ktoré máte COVID pas už. Už máte aj COVID pas? No ja... Na registrácii? Nie, mne prišlo už aj dátum, že kedy mám ísť na test. Ja som povedala, že na test nepôjdem. S tým, že mám zostať v karanténe tých 10 dní. Rozumiete, ale teraz treba niečo urobiť. Keď vy tam odmietate ísť, treba niečo urobiť s tým COVID, s tým COVID pasom. Ako ano? čo? Rozumiete mi? Rozumiem, ale na základe čoho chcete odo mňa test? Na základe toho, že vás niekto uviedol ako COVID. Ja aj niekto ma uviedol. Pozitívne. Áno, ale... Ja neviem to momentálne zistiť. Kto to bol? No veď to zaujíma aj mňa a to som sa aj pýtala, kto to bol, nedali mi informáciu. To sa veľmi ťažko hľadá. Ale tak viete, ako ja to môžem brať, že niekto uviedol a nemusí to byť tak. Ja som s tým pozitívnym ani nemusela byť v kontakte, chápete ma? No keď vás niekto uviedol, tak asi má známosť o tom, že bol s vami v kontakte. A tak to môžem aj ja niekoho uviesť. Chápete ma, ako to je? Ja viem, ja vám rozumiem. Ja iba hovorím to, že to môžem vlastne aj ja uviesť a niekoho môžem vlastne ako keby, nie že osloviť, ale jednoducho bol som ňou v kontakte, som pozitívna príklad, hej? A teraz, áno. No, takže... Áno. No a my máme povinnosť ho kontaktovať, objednať ho na pas. Pas a tak ďalej. Áno. Tak mi pošlite, prosím vás, nejaký doklad o tom, že na základe čoho chcete, aby som išla na test. Ale nie SMS-kou, ale normálne papier, ak vás môžem poprosiť. Ale tú SMS-ku o zaradení na COVID pas neposielali. To vám poslali z centra. Aha. Rozumiete? No to mi poslali z centra, ale to je pre mňa, viete ako, to je len SMS-ka, ja to nemusím brať do úvahy a môžem. Čo v takomto Viete mi prečítať číslo toho COVID pasu? Číslo COVID pasu, no počkajte chvíľočku, pozriem sa na to. Chvíľočku. Pomlčka 2 Tomáš a tvrdé I. Nie, mäkké I. Dvojka Tomáš Nie a Tomáš, Iveta. nie. Cecíla a Iveta. Cecila
Kamila a Iveta. Takže CI. CI. Áno. CI. Citron Dobre. a Iveta. Dobre. A prosím vás, môžete mi povedať vaše meno? Martina. Svá. Martina. Martina. Áno. Budem potrebovať ale aj vaše rodné číslo. 5. Zopakujem. Áno. Počkajte, čo som sa vás chcela opýtať. Toto je rodné číslo. A ešte mi dajte číslo telefónu vašu. 0915 0915. A ešte mi povedzte, dokedy vám bola nariadená karanténa. No, od 11. ma brali, že som v karanténe. Vraveli, že nejakých 10 dní. Takže predpokladám, že do 21. Áno. No, asi 10 dní. Áno, tak nejako vraveli, že 10 dní. S tým, že keď nemám žiadne príznaky, tak môžem ísť do práce. Ja sa len informujem, lebo to som hovorila s nejakou kolegyňou. S tým, že si ešte obvolám raz, či to teda je v poriadku. Vlastne vám karanténa skončila Áno. teoreticky v stredu, áno? No môže byť, áno. Pracujete kde? V kaderníctve. Kaderníctvo máte, hej? Áno. V kaderníctve pracujem ako zamestnanec. Tam nás je viacej. Kaderníčka. Áno. Dobre. A v ktorom kaderníctve? Dobre. Mohla to byť kľudne nejaká zákaznička, ktorá bola u vás. Ale nemusela som s ňou byť ja v kontakte. O to ide, to vám hovorím a nemám žiadne príznaky. Neznamená, že nemôžete byť COVID pozitívni. Preto vás prosím, pošlite mi nejaký doklad o tom, že čo po mne vlastne žiadate. Pretože nejaká SMS správa, v ktorej je napísané, že si ja žiadam o nejaký COVID test, ktorý som si nežiadala, mi príde trošku smiešne. Tak to je to. Vy, ak ste boli označená ako kontakt s COVID pozitívnou, my sme všetky tieto veci ste niekomu diktovali. Čo ste diktovali teraz mne, áno? Ako čo myslíte teraz? Rodné číslo. Nie, to sa ma nepýtali, nie. No tak potom nechápem, že kto vás objednal na ten COVID test. No tak to im možno, ja neviem, kto im to hovoril. Ja som bola mimo telefónu, mne volali z verejného úradu zdravotníctva s tým, že som bola s niekým v kontakte. V kontakte a chceli od vás rodné číslo. To si nepamätám, že by sa pýtali na mňa toto. To neviem. No inak by vás neboli mohli zaradiť Ale COVID vyšetrenia. Rozumiete, my keď kontaktujeme niekoho, kto bol v kontakte s COVID pozitívnym, tak si pýtame od neho tieto záležitosti, čo som sa pýtala, plus ešte poisťovňu a ošetrujúceho lekára. Neviem, toto si nepamätám. Dobre. Tým pádom ho objednávame na COVID vyšetrenie. Áno. A už klientovi, teda akoby vám, príde z centra SMS-ka. To nie je od nás, to je z COVID centra. Rozumiete, tam, kde evidujú všetkých, ktorí idú na vyšetrenie. Oni prideľujú to COVID číslo a všetky tie inštrukcie. Najprv príde SMS-ka, že ste boli zaregistrovaná na COVID vyšetrenie. Áno. Potom prídu 3 SMS-ky. Jedna je COVID pass, to je to číslo, ktoré ste mi nadiktovali. To 9, áno. Potom príde ďalšia SMS-ka, v ktorej je dátum a miesto odberu. Predpokladám, že máte dátum kedy? Ste vraveli 26. Dátum ktorý teraz? Na to vyšetrenie COVID. Nie, to som mala 21. A vy ste tam neboli? Nie, ja som už po telefóne na začiatku, keď mi volali, odtiaľ hovorila, že ja na test nepôjdem, pretože to je moje rozhodnutie. Nemáme čo riešiť, takže vy ste to odmietli. No teoreticky, tak potom nič iné vám nemôžem povedať. Karanténa vám skončila, ak sa cítite v poriadku. To už sú aj tak 3 dní po, dneska Áno. teda 2 dní po 23. Je to. Len viete, keby sa išlo do dôsledkov, tak teoreticky ohrozujete verejné zdravie. A akým štýlom ohrozujem, keď poprvé ani nemám
nemáte, dajme tomu, žiadne adekvátne vysvetlenie, alebo nedáte mi ani kontakt na toho, s kým som ja bola v kontakte, to pre mňa je viac menej ako keby nepriama. Viete ako, lebo dajme tomu, tuto ide o odber biologického materiálu, s ktorým ja nesúhlasím. Ja som povedal, že ja keď chcete nejaký materiál, tak jednoducho dám krv, kľudne si za to aj zaplatím. Ale odber vlastne, tento výčer som proste odmietla. Že neverím proste tomu a no, tak mi povedali, že mám zostať v karanténe, bola som, nemám žiadne príznaky, bola som dokonca s deťmi doma. Je to škoda z tohto dôvodu, vysvetlím vám to, je to škoda z tohto dôvodu, že na ten COVID pas čaká strašne veľa ľudí. Vy ste sa tam dostali nejakým si spôsobom, vy ste ho odmietli, rozumiete? Ja okolo toho neviem tie záležitosti, neviem vám povedať, ale postupno som vám vysvetlila, aká je. Niekto vás musel nahlásiť ako... Ja vás rozumiem, ja iba hovorím to, že zo zákona nemajú na toto nárok. Viete, ako to myslím? V zákone toto není, oni nemajú nárok na to odo mňa, môžu odo mňa žiadať odber biologického materiálu, ale ja ho môžem odmietnúť. Môžete odmietnúť. No, preto vravím. Prajem, aby ste boli naďalej zdravá a skrátka, ak dostanete aj COVID, aby ste ho prešli len v soplíkoch. Dobre. Takže viac menej do práce môžem ísť, môžem sa voľne pohybovať. Myslím si, že hej. Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne. Mali ste nariadenú karanténu, ale... No, tak... Je to len nariadenie. Mali by ste byť teoreticky v poriadku. Áno. Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne za informácie. Máte Môžem sa ešte opýtať, prosím vás, na meno, aby som vedela, že s kým som telefonovala. Hovorili ste s Lojkovou a vy mi ešte pre istotu povedzte váš poisťovňu a lekára. Všeobecnú zdravotnú. Všeobecná zdravotná poisťovňa. Áno. A ošetrujúceho lekára máte? To vás radšej informovať nejdem. Prečo? No, pre istotu. No, pre istotu. Viete čo, toto sa mne vôbec nepáči. Pretože ak vám išla zápisnica, ja ju potrebujem niekde. No, však skúsime to pohľadať nejako. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Do počutia. No.